Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pane Ježišu, často si sťažujeme, že nemáme čas. Niekedy nemáme dosť času, ponáhľame sa, naháňame sa, stále dobiehame čas. Sme prepracovaní, uštvaní. A Ty, Pane, je nám jasné, že všetok Tvoj čas, všetok čas Tvojho života bol len pre nás. Ukáž nám, Pane, teraz, keď pôjdeme s Tebou cestou kríža, ako je to skutočne s našim časom. Krížovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie, Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Si svojim krížom vykúpil svet. Pane, všetci tí, ktorí ťa odsudzovali na smrť, tiež sa veľmi ponáhľali. Ponáhľali, nenechali si čas, aby skúmali, či si vinný alebo nevinný. Ako často dokážeme i my rýchlo vynášať svoj úsudok o druhom, odsúdiť druhého, ohovoriť, zraniť. Pomôž nám, Pane, aby sme dokázali zadržať každé tvrdé, nespravodlivé, ťaživé slovo, ktoré by chcelo odsúdiť niekoho druhého. Zmiluj sa nad nami, Pane, a odpusť nám. Krížovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami a nad dušami v očistci. Zastavenie, Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Si svojim krížom vykúpil svet. Pane, Ty si často za svojho života hovoril, ešte neprišla moja hodina, ešte nie je čas, počkajte, ale teraz už Tvoja hodina prišla. Už neodkladáš, berieš na seba kríž. Teraz už je to Otcova vôľa a to je pre Teba rozhodujúce. Pane, nauč nás čakať, nech nekonáme prenáhlene, ale vždy sa snažíme konať podľa Tvojej vôle. Nech sa snažíme poznať, čo v prítomnom okamihu od nás žiadáš. Nech sa nikdy neponáhľame uskutočňovať len svoje vlastné plány, ale nech denne počúvame Božiu vôľu. Krížovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, dušami v očistci. Tretie zastavenie, Pán Ježiš padá prvýkrát pod krížom. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Svojim krížom vykúpil si.
čas tvojej poslednej cesty, ako to chcel tvoj otec. Nesieš kríž a padáš pod ním. Vykupuješ čas, ako nás k tomu nabáda svätý Pavol. Dávajte si teda veľký pozor, ako máte žiť. Nie ako nemúdri, ale ako múdri. Využívajte čas, pochopte, čo je Pánova vôľa. Snažme sa nebyť uponáhľaní, ale spolu s Kristom sa snažme vykupovať čas. Využívať čas na plnenie toho, čo od nás žiada Boh. Poslúchnime túto výzvu svätého Pavla. Zmiluj sa nad nami, Pane, a pomôž nám. Krížovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Štvrté zastavenie, Pán Ježiš sa stretá so svojou matkou. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Tvojím krížom vykúpil svet. Mária tiež nepočítala svoj čas. Všetok čas svojho života dala pre uskutočnenie Božích plánov. Vykupovala čas spolu so svojím synom. Mária, nauč všetky ženy, aby nepočítali úzkostlivo čas, čo všetko majú ešte toho dňa urobiť a čo majú urobené, ale aby dokázali v pokoji plniť pred Božou tvárou jednu prácu za druhou. Panna Mária, oroduj neustále za nás, aby sme to dokázali podobne ako ty. Krížovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Piate zastavenie, Šimon z Cyrény pomáha Kristovi niesť kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Svojím krížom. Šimon sa nechcel nechať zdržovať, ponáhľal. Mal iné plány. Práve tak, ako on, i my stále ponáhľame, máme svoje plány, nechceme sa ničím zdržovať. Ale snáď Šimon pri stretnutí s tebou konečne spoznal zmysel svojho života. Pane, zastav nás na našej ceste. Nech nezídeme na cestie, ale za všetkých okolností dokážeme vidieť tvoju tvár. Zmiluj sa nad nami, Pane, a pomôž nám nájsť pravý zmysel svojho života v láske k tebe a k ľuďom. Krížovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami a dušami v očistci.
Šieste zastavenie, Veronika utiera Kristovi tvár. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Svojím krížom vykúpil svet. Ako často vo svojom zhone prehliadneme toho, kto vedľa nás trpí, kto nemôže riešiť sám svoje problémy, kto čaká na pomocnú ruku, ale my ponáhľame, nemáme čas. Pane, pomôž, aby sme boli pohotoví a vynaliezaví. Nech máme vždy dosť času pomáhať druhým, ako len to je v našich silách. Pane, upozorni nás, keď ľahostane prehliadáme potreby druhého. Nech dokážeme pomôcť, ako pomohla Veronika tebe. Krížovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami očistci. Siedme zastavenie, Pán Ježiš padá druhýkrát pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Si svojim krížom vykúpil svet. Ako rýchlo sa chceme zbaviť aj toho najmenšieho utrpenia, akejkoľvek telesnej nevoľnosti, berieme hneď tabletky proti bolesti hlavy a podobne. A ty plne prežívaš svoje utrpenia i pády na ceste. Máš práve čas piť kalich, ktorý ti pripravil Otec. Pane, nech sa od teba naučíme znášať svoje duševné i telesné bolesti. Ďakujeme ti za to. Zmiluj sa nad našou slabosťou, Pane. Križovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, nad dušami očistí. Sme zastavenie, Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Pane, dnes by si tiež mal pre naše matky slová výčitky, keď toľkokrát za deň opakujú svojim deťom. Daj mi pokoj, nemám čas. Nechaj ma, neotravuj, až potom. Teraz na teba nemám čas. Aké sú dôsledky? Zmiluj sa, Pane, nad všetkými, ktorí si nechcú nájsť čas na to, aby sa venovali svojim deťom. A pomôž im. Nech všetky naše matky majú čas na svoje deti, čas na spoločné chvíľky doma alebo v prírode, čas na dobré slovo, pesničku, modlitbu. Krížovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Thank you.
Deviate zastavenie. Pán Ježiš padá tretíkrát. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Si svojim krížom. Pane, ty ideš a trpíš. Padáš už tretíkrát na svojej ceste. Nedokážeme si ani predstaviť, koľko bolo toho utrpenia. Neponáhľaš sa, až do dna piješ kalich svojho utrpenia. A my, a s nami celé naše okolie trpí prehnaným množstvom činností. Vynakladáme všetky sily, štveme sa, ponáhľame sa. Sme stále podráždení, nevľúdni, prepracovaní. Pane, pomôž nám poznať, čo z našich činností je zbytočné. Čo robíme len z pýchy alebo z ohľadu na druhých, aby sme sa od nich nelíšili. Nech nepodliehame množstvu činností, ktoré je pre nás niekedy lákavé. Nech dokážeme stále znova bojovať so svojou prepracovanosťou a nervozitou. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Desiate zastavenie. Pánu Ježišovi strhajú šaty. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Ako často si dokážeme nájsť čas na výsmech, ponižovanie, tak ako ho mali tí, ktorí ťa vyzliekali na Kalvárii a tešili sa z tvojej bezmocnosti. Aj my toľkokrát ublížime v zhone, často v rozčúlenosti, v prepracovanosti. Pane, zmiluj sa nad nami a odpusť nám. Nech nikdy nemáme čas na zbytočné kritizovanie a posmech. Krížovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Jedenáste zastavenie. Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Často počujeme, ako si ľudia prajú tichú smrť. Aby to dlho netrvalo, aby to veľmi nebolelo, aby to už mali za sebou. Pane, ty prijímaš dobrovoľne smrť tak, ako ju pre teba pripravil tvoj otec. Dokážeš trpieť tak dlho, aby si ešte dokázal povedať posledné slová lásky tým, ktorí sú blízko pod krížom, aby si ešte dokázal odpustiť tým, ktorí ti spôsobili toľko bolesti. Prosíme ťa, Pane, aby naša smrť trvala tak dlho, aby sme pri nej mohli ešte zahladiť to, čo v nás zostalo nedokonalé. A nech zomierame spolu s tebou. Krížovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci.
12. zastavenie, Pán Ježiš na kríži zomiera. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Čas tvojho života je naplnený, Pane. Dokonané je. Týmito slovami sám uzatváraš čas, dobu svojho života na zemi medzi nami. Ďakujeme ti, Pane, že si dokázal prijať poslanie svojho Otca a žiť celý čas svojho života pre nás a prežiť posledné bolestné minúty svojho života pre ľudí. Čomu my venujeme svoj čas? Komu? Rozmýšľajme o tom. Daj, Pane, nech máme vždy čas v kľude a v tichosti premýšľať o Tvojej smrti a ďakovať Ti. Križovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, nad dušami očisti. Trináste zastavenie, Pána Ježiša skladajú z kríža. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Tvoje telo, tvoje mŕtve telo bolo sňaté z kríža. Zdá sa, že všetko je stratené, všetko bolo zbytočné. Prečo si žil čas svojho života? Pane, pomôž nám, aby sme neprepadli beznádeji a zúfalstvu, keď sa nám zdá, že čas, ktorý sme venovali službe Tebe a druhým, bol zbytočný, keď nevidíme nejaké výsledky. Nech je pre nás zdrojom sily a útechy, že si nežil svoj čas zbytočne a že i my napriek svojmu zdanlivému neúspechu môžeme dúfať, že raz zhodnotíš každú sekundu nášho i navonok neúspešného života. Križovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, nad dušami v očistí. Ste zastavenie, Pána Ježiša pochovávajú. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Svojím krížom vykúpil svet. Pane, si v hrobe, ale vstaneš, vlastne vstal si z mŕtvych. Prišiel tiež čas tvojej oslavy. To je nám už teraz jasné. Ale nie je nám jasné, kedy príde čas nášho hodnotenia pred Božou tvárou. Nevieme, kedy príde čas posledného hodnotenia a kritiky sveta. Daj, Pane, nech na to myslíme, pretože len tak môžeme poznať pravé poradie, pravú stupnicu hodnot toho, čo musíme a nemusíme stihnúť urobiť. Nech dokážeme dávať svoj čas pravému pokániu, nech dokážeme žiť stále lepšie. Príď,
Pane, príď, Pane Ježišu. Krížovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami Božími. Pane, ty si zhovievavý, dokážeš čakať. Nechceš, aby niekto išiel do záhuby. Preto nám musí ležať na srdce, aby sme žili sveto a zbožne. Ako píše svätý Pavol, bratia, je čas, aby ste povstali zo sna. Teraz nie nám spása bližšie. Blíži sa deň nášho stretnutia s tebou. Príde deň a čas nášho žitia sa naplní. V tejto milostivej hodine chceme ťa prosiť cez korunku Božieho milosrdenstva o to, aby sme dobre využívali čas a prosíme ťa za všetkých, ktorí v tieto chvíle prežívajú ako svoje posledné chvíle života, aby sa ich dotklo tvoje milosrdenstvo. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Náš každodenný daj nám dnes. A odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Matka, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Verím v Boha Otca všemohúceho stvoriteľa neba i zeme i Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil zo snulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia a sedí po pravici Boha Otca všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, voskriesenie tela a v život večný. Večný Otče, obetujem ti telo a krv, dušu i božstvo tvojho najmilšieho syna nášho Pána Ježiša Krista na odčinenie našich hriechov. Pre jeho bolestné umučenie, Pre jeho bolestné umučenie. Večný Otče, obetujem ti telo a krv, dušu i božstvo tvojho najmilšieho syna nášho Pána Ježiša Krista. Pre jeho bolestné umučenie. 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 Pre jeho bolestné umučenie.
pre jeho bolestné umučenie. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i bosto Tvojho najmilšieho Syna, nášho Pána Ježiša Krista. Pre jeho bolestné umučenie. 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 Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna, nášho Pána Ježiša Krista. Činenie našich hriechov i hriech. Pre jeho bolestné umučenie. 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 Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna, nášho Pána Ježiša Krista. Pre jeho bolestné umučenie. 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 Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, miluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný. Na úmysel pápeža. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz, vždycky i na veky vekov. Amen.
Bože Otče, vypočuj úmysly pápeža Františka, aby dosiahol všetko, čo prosí v mene Tvojho Syna Ježiša Krista, ktorý s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Aj dnes by som vám chcel všetkým poďakovať, sestri a bratia, za modlitbu a prajem vám, aby ste prežili veľmi pekný zvyšok tejto nedele, aj pekný týždeň. Mám aj taký trošku smutný oznam. Mnohí ste poznali, že tu bol aj diakonom, aj kaplánom dôstojný pán Martin Sumec, ktorý koncom minulého týždňa zomrel. Tak keď budete môcť, spomente si na neho v modlitbe. Určite si ho možno mnohí pamätáte z našej farnosti, alebo potom aj z farnosti Sokolovce, kde bol farárom. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.